Najväčším športovým podujatím v našom meste v budúcom roku budú spoločné majstrovstvá Česká a Slovenska v cyklistike. Spoločné majstrovstvá Česká a Slovenska v cyklistike sa budú konať v Žiari nad Hronom od 22. do 26. júna 2017. My sme veľmi radi, že sa nám podarilo získať od Slovenského zväzu cyklistiky a zároveň Českého svazu cyklistiky poverenie, aby sme zorganizovali spoločný spoločné majstrovstvá Slovenskej a Českej republiky v cestnej cyklistike. Ide o majstrovstvá juniorov a mužov a takisto žien, čiže ide o juniorské a dospelé kategórie. Cyklistika patrí v našom meste medzi top športy. Členovia domáceho klubu dosahujú pravidelne úspechy na domácich i zahraničných súťažiach. Okrem toho klub pravidelne organizuje celoslovenské cyklistické podujatia v mládežnických kategóriách. Zorganizovanie šampionátu pre celú Českú a Slovenskú špičku považuje klub za veľkú výzvu. Už dnes organičný výbor pracuje a myslím si, že tieto majstrovstvá vstúpia do dejín tým, že budú perfektne zorganizované a myslím si, že hlavne aj kvôli tomu, lebo už sme stihli mať stretnutie tak ako s mestom, žiarnadronom, tak aj so zainteresovanými obcami, cez ktoré ten, tieto alebo teda s zástupcami obcí, cez ktoré tento pretek pôjde. Spoločný šampionát pozostáva z časovky a z cestných pretekov s hromadným štartom. Pri príprave pretekov využije organizačný štáb skúsenosti z organizovania mládežnických šampionátov. Podobná bude aj trať, ale preteky budú prebiehať aj priamo cez mesto Žiar nad Hronom. Trade je takmer známa, ona je taká klasická, my sme už v Žiari a v okolí organizovali niekoľkokrát majstrovstva Slovenska pre mládežnícke, mládežnícke, kategórie, takže tá trade je viac menej taká istá. Časovka bude na úseku medzi Žiarom nad a Dolnou Ždaňou a takisto pre kategórie, kde e, elit, čo sú muži, e, a tam je aj Peter Sagan a ostatní, tá časovka bude presunutá aj opačným smerom, to znamená cez Lutilu Slasku na Kosorín. Samotný cestný pretek bude prebiehať v sobotu a v nedelu, čiže ak sa nemýlim, to je 24 a 25 jún 2017. A tento pretek bude prebiehať tý, takým spôsobom, že bude, pre, bude štart na ulici SMP, Žiary nad dronom, bude sa jazdiť okruh cez Dereromlín, Janovú Lehotu, Lutilu Žiar a podľa kategórií budú mať určitý počet okruhov, čiže ten okruh má zhruba 27 km, takže podľa toho, aká bude kategória, podľa toho sa e, bude vlastne určovať vzdialenosť toho preteku. Od 22. do 26. júna 2017 bude mať teda mesto Žiar nad Hronom výbornú príležitosť viditeľnica. Spoločné majstrovstvá sa uskutočnia týždeň pred Tour de France a preto je veľmi pravdepodobné, že sa na nich tak ako tento a minulý rok zúčastní celá česká a slovenská špička v dvojnásobného majstra sveta Petra Sagana. Správne ľudia chápu to, že s najväčšou pravdepodobnosťou aj Peter Sagan a špičko, ostatní špičkoví cyklisti sa v žiari nad Ronovom v lete na budúci rok ukážu a budú súťažiť o o tituli majstra Slovenska a majstra českej republiky